Je mi veľkou cťou, a keď na predsedníctve Slovenskej chemickej spoločnosti profesor Milata tak počku na mňa, že či nejaká mechanochemia na chemické horizonty by sa nehodila, tak som akože veľmi rád na to pristúpil. Takže táto prednáška má za cieľ vás teda oboznámiť s mechanochémiou, s nejakými základnými princípmi, históriou a nejakým spôsobom ukázať, že čomu sa venujeme u nás. Ja sa venujem skôr tak ako viacerým veciam, ale nič nie je akože úplne že strašne do hĺbky, takže takým štýlom je robená aj tá prezentácia, aby ste vlastne získali taký prehľad, že čo sa u nás robí. Čiže, ako som spomínal, najskôr niečo o mechanochemii, potom také 3 nosné časti bude mať tá prednáška: spracovanie odpadu pomocou mechanochemie, syntéza strieborných nanočastíc za využitia rastlín a príprava kovových chalkogenidov, čo sú veľmi zaujímavé materiály pre rôzne aplikácie. Tak. Najskôr pár slov o našom pracovisku, čiže Tibor teda povedal, že pracujem na Ústave geotechniky SAV. Na tomto slajde vidíte vývoj názvov ústavu, čiže vždy bolo tam niečo s baníctvom spoločné, aj tá mechanochémia vlastne má korene v podstate v baníctve alebo spracúvaní nejakých, povedzme, že raw materials. No a máme 5 vedeckých oddelení, ktoré, dá sa povedať, stále majú niečo spoločné s baníctvom, ale samozrejme, keďže baníctvo na Slovensku už nie je veľmi aktívne, tak sa snažili nejakým spôsobom modernizovať to zameranie. No keď sa povie geotechnika, tak Google vyhodí niečo takéto, čo je vlastne nejaké hlbenie tunelov a vlastne veda okolo toho. No naše pracovisko sa nachádza teda v blízkosti botanickej záhrady v Košiciach, takže máme veľmi pekné priestory v okolí. No a tá budova vyzerá nejako takto. Vlastne táto staršia budova, tam máme situované z kancelárie, nejaké laboratória v tejto časti, ale hneď vedľa je pavilón materiálových vied Promatech, kde je moderné vybavenie a tam máme aj tie naše planetárne mlyny. Ešte teda ku tej geotechnike, že v podstate iba jedno z vedeckých oddelení sa venuje také geotechnike, zvyšok sú teda iné zamerania. No poďme teda trošku z histórie na to naše oddelenie. Čiže naše oddelenie mechanochémie založila profesorka Tkačová v 70. rokoch minulého storočia, čiže je to v podstate také historická vec. Aj v porovnaní s výskumom, ktorý sa v mechanochémii robí vo svete, tak naozaj ten dátum je veľmi taký vzácny. No a v rokoch 1994 až 2015 viedol toto oddelenie môj otec, profesor Peter Baláš, no a potom sa ujali vedenia 2 dámy. A v podstate to zameranie oddelenia sa menilo. Ešte tam, keď môžem, takú drobnosť, Tibor, lenže asi skryjeme tu. Budeš taký dobrý. Čiže áno, už momentálne to nie je samozrejme nejaké, aj z časti sú to minerály stále, ale skôr je to aj syntéza nových materiálov a nejaké také vyspelejšie aplikácie, s ktorými máme dobrú spoluprácu s pracoviskami v zahraničí väčšinou, alebo aj na Slovensku, keďže my sme skôr zameraní na tú prípravu, ale samozrejme do tých publikácií je potrebné aj nejakú aplikáciu väčšinou. No takto vyzerá naše aktuálne zloženie, čiže máme aj 2 doktorantky. Toto je moja doktorantka Imelda z Indonézie, pochádza, takže máme aj taký ako mierne medzinárodný kolektív. Tu máme kolegynku z Ukrajiny. No a v podstate v priebehu prednášky sa budú ukazovať niektoré fotky kolegov, keď vlastne prispievali do tej práce. A tento pán je profesor Šepelák, on aktuálne pôsobí ako predseda Medzinárodnej mechanochemickej asociácie, takže tiež formálne patrí do nášho oddelenia. Hoci pôsobí v zahraničí. No, tak poďme teda na mechanochemiu. Ako som spomínal, nejaké zameranie. Ako vidíte, tak je to skôr anorganická chémia. Máme tam
to sú teda tie chalkogenidy, čo som spomínal. Ale teda k ním sa ešte dostanem potom bližšie. Máme tam potom takú malú skupinku, ktorá sa venuje oxidom a aplikáciám pre baterky. No a v podstate pre mňa bolo zásadné venovanie sa odpadovým materiálom, hlavne teda počas PhD, kedy som sa venoval spracovaniu vaječnej škrupinky. Z toho ukážem nejaké výsledky neskôr. No a mali sme možnosť aj tu posunúť ako keby do väčšej škály, takže to tiež ešte potom neskôr trošku vám ukážem. No a máme aj nejaké práce z oblasti organickej mechanochemie, ale to je také dosť vzácne a v podstate vidíte z toho záberu, že je to dosť široké, čiže ja som síce končil organickú chemiu, ale potom sa to zmenilo skôr do tých materiálov, takže už potom väčšinou v tejto oblasti som sa pohyboval. No tento slajd môžem preskočiť, lebo Tibor to pekne zhrnul na začiatku, čiže ja som relatívne čerstvý člen Slovenskej chemickej spoločnosti, no a v podstate od tohto roka pôsobím aj v predsedníctve a teda teším sa, že môžem prispievať aj v tomto. No tak poďme na tú mechanochemiu. Toto je taký slajd, ktorý ako veľmi s radosťou ukazujem, aj keď sú nejaké popularizačné aktivity, že kombinácia mechanickej síly a chémie, hej, čiže keď to niekto povie takto, tak je to vlastne pravda, len trošku to treba rozviesť. Čiže samozrejme existuje definícia. Tuto je, myslím, že nie je potrebné to čítať, skôr pre chemikov je asi dôležitejšia táto, kde je to vlastne zapísané v tej The Golden Book. Čiže veľmi jednoduchá definícia, čiže chemická reakcia, ktorá je vyvolaná priamou absorpciou mechanickej energie. To je v podstate definícia mechanochemickej reakcie. No, tento obrazok sa mi páčil, hej, že keď porovnávame vlastne roztokovú chemiu versus mechanochemiu, tak v podstate tiež ako veľmi jednoducho sa to dá aj takýmto spôsobom ukázať, ako v tejto skupine z Poľska. No a ja som sa v roku 2020 zapojil do súťaže Falling Walls Lab Slovakia a tam je potrebné nazvať ten váš príspevok stále nejak. Takže Breaking the Wall of niečo. No a ja som to nazval, že Solution-Based Chemistry, tak to som si vymyslel takýto obrazok, že vlastne mlecie guličky akože rozbijajú tú banku, ktorá sa používa v klasickej chemii. Tak, keď potom trošku by som zasondoval v literatúre, tak som našiel takéto pekné porovnanie, kde je popísané jednotlivé výhody teda mechanochemie voči tej roztokovej chemii. Čiže máme tam v podstate výhody vo viacerých oblastiach, hej, či už je to vo forme toho, že nepotrebujeme používať nejaké chemikálie navyše, keďže vieme v podstate použiť iba priamo to, čo je potrebné, aby tvorilo kostru toho produktu. Dosť často teda nemusíme využívať rozpúšťadlá, čiže tam odpadáva vlastne odpad a tak ďalej. Je tých bodov viacero a viacero z nich ešte sa k tomu prídeme. No a teraz poďme teda na históriu. Ten materiál, ktorý tu bude mať, pochádza z mojej monografie, ktorú už Tibor spomínal, čiže nebudem to tiež veľmi ako rozvádzať, lebo tých bodov je tam veľa, ale v podstate za taký úplný začiatok môžeme považovať teda už aj nejakého domorodca, ktorý sa snaží trením vytvoriť oheň. Hej, čiže sú tam trecie sily, ktoré sa využívajú doteraz v podstate v mechanochemii. No a tá dávna história je taká redšia samozrejme, ale dôležitá vec bola už pred našim letopočtom. Prvá mechanochemická reakcia bola realizovaná Theophrastom z Erezu, ktorý dokázal vlastne len čisto mechanickým trením v medenom mažiari premeniť rumelku na ortuť. Čiže vyslovene tam videl tie guľky už ortuti, ktoré vznikajú. No a v súčasnosti tiež existuje aj skupina, ktorá sa venuje štúdiu takých starých princípov a vlastne nejakých dokumentov, ktoré sa zachovali a snaží sa testovať, že či to naozaj teda vyjde. No a nedávno bola publikovaná práca aj na túto tému. Tá skupina je z Talianska, z Bolone. No potom tu máme nejaké ďalšie, vidíte tie mená, určite ste počuli z histórie, ale taký viac, povedzme, že systematickejší výskum teda sa dá datovať do toho 19. storočia. Tam bola zaujímavé zistenie napríklad Matthew Carey Hollyho, ktorý sa niekedy
nazýva aj ako otec mechanochemie alebo prvý mechanochemik, ktorý zistil, že v závislosti od toho, akú formu energie dodáme materiálu, tak jeho odpoveď je iná. Hej? Že keď dávame v podstate nejakú mechanickú energiu, tak sa to rozkladá na jednotlivé prvky. Keď to v podstate zahrievame, tak sa vlastne iba sublimuje, hej, v takej forme, ako bola. Hej? Čiže len skupenstvo sa mení. No potom tam máme, toto je zaujímavý dátum 1919, kedy vyslovene bola mechanochemia zahrnutá do chemickej systematiky Ostwaldom, čiže sa môžeme stretnúť už s tým termínom. No a keď ideme ďalej, tak tu je tých vecí naozaj dosť. Za mňa dosť významná vec je zavedenie pojmu mechanická aktivácia. To je v podstate termín, ktorý popisuje tie zmeny, ktoré tá látka, ktoré sa dejú v tej látke, ktorá je vysokoenergeticky mletá, čiže nie je to len nárast povrchu a zmenšovanie častíc, čo je logický dôsledok mletia, ale ešte sú tam aj nejaké defekty, ktoré vznikajú a nejaké také krátkodobé, ako keby excitované stavy a tak ďalej. Okolo toho je veľmi veľká teória, ktorá bola veľmi dobre rozvinutá ešte v Rusku. Dobre, no a potom už, teda keď už sa bavíme v podstate v tých rokoch, ako ste videli, že aj naše oddelenie vtedy vzniklo, tak už sa začali ako keby objavovať také skupiny, ktoré vyslovene sa venovali systematickému výskumu mechanochemie, ale väčšinou to bolo teda vo východnej Európe, alebo povedzme ten východný blok ako keby, ale vidíme tu aj nejaký príspevok z Japonska alebo z Izraela. No a potom, keď už teda sa dostaneme pomaly na koniec storočia, tak môžeme vypichnúť vytvorenie tej Medzinárodnej mechanochemickej asociácie, ktorú som spomínal, a zároveň prvú konferenciu, ktorá sa konala na Slovensku, čiže prvá konferencia o mechanochemii sa konala na Slovensku. No a tento pán je môj otec, čiže on bol vlastne tam pri tom evente, keď vznikla tá mechanochemická spoločnosť. No a tu je profesorka Tkačová, ktorá založila oddelenie, a fotku robil profesor Šepelák. Našiel som samozrejme aj iný zdroj na tú históriu, to hlavne kvôli tomu som to vypichol, lebo vlastne tá moja, alebo čo som vám zatiaľ hovoril, sa končila niekde tu. A toto je z článku skupiny v Nemecku, ktorá sa venuje organickej mechanochemii, konkrétne katalýze alebo organokatalýze, že vlastne využíva mlecie guličky ako katalizátory. No a tu vidíme, hej, vlastne ako to ďalej potom pokračovalo. Tie veci sú už potom špecifické, tie zelené. Ale napríklad v roku 2020 bola mechanochemia zaradená medzi 10 tých emerging technologies, čo sme sa bavili aj na predsedníctve. Takže a všelijaké také zaujímavé výdobytky sa týkajú hlavne aj nejakého prístrojového vylepšovania, čo sa týka možnosti sledovať reakcie in situ, čiže čo sa práve deje počas mletia, že nemusíme vlastne tú vzorku pomlieť, vybrať a analyzovať, ale priamo čo sa robí v mlecej komórke. A k tomu mám potom aj nejaké slajdy ešte, aby som vám to priblížil. No, keď sa vrátime k tým konferenciám, tak toto je v podstate zoznam, čiže prvá konferencia bola v Košiciach v roku 1993, tu ju máme, no a v podstate pravidelne to pokračuje každé 3 roky a v súčasnosti už sa tam pričlenil aj termín mechanické legovanie alebo mechanical alloying, hej, to boli kedysi dve oddelené komunity, ale už od toho roku 2003 tá konferencia má takýto názov, čiže to je taký milník. No a v podstate teraz tento rok v Berlíne bude ďalšie vydanie tej konferencie, čiže to je taký hlavný event pre mechanochemikov vo svete. No, keby vás zaujímala história, tak existuje na tomto linku aj také veľmi pekné videjko, kde v podstate takým pekným spôsobom je ukázané viac menej to, čo som hovoril, ale sú tam aj nejaké ešte ďalšie veci spomenuté. No tak poďme teda na to mletie. Toto je taký slajd, kde v podstate takou jednoduchou formou ukazujem, že aké sú podmienky mletia. Toto je teda konkrétne planetárny mlyn. Princíp ešte si vysvetlíme potom na ďalšom slajde. No a je tam veľa vecí, ktoré sa dajú meniť. Hej, či už je to teda materiál tých mlecích médií, čas, rýchlosť,
počet, priemer guličiek, atmosféra môžeme mlieť aj samozrejme v argóne alebo v dusíku, keď máme nejaké senzitívne chemikálie. No a toto všetko vytvára spolu mlecie podmienky. No a samozrejme je možné mlieť aj za mokra. Tie dva termíny, ktoré ja považujem tiež za také ako základné, tak sú mechanická aktivácia, ktorú som vám už vysvetľoval. V podstate tam nedochádza ku chemickým zmenám, čiže my keď aj dáme nejaké dve látky spolu, ale v podstate dojde tam len ku fyzikálnym zmenám, tak vtedy sa to volá mechanická aktivácia, ale je možno samozrejme, že aj vieme tu dosiahnuť tú reakciu a vtedy je to mechanochemická reakcia. Takže toľko asi k tomu. No, čo sa týka tých princípov, tak ja som vypichol dva také typy tých mlynov, ktoré sa najčastejšie objavujú v publikáciách. Jedno je teda planetárne mletie, to je intenzívnejšie a princíp spočíva v tom, že mlecie komórky, ktoré môžu byť dve, môže byť aj jedna, dokonca aj 4 existujú, oni sa točia do jedného smeru a zároveň sa točia ako na takom disku, ktorý sa otáča do druhej strany, čiže vyslovene to pripomína pohyb planét. Manželka sa ma pýtala, či melieme planéty, keď sme spolu začínali, tak som musel vysvetliť trošku ten princíp, že je iný, ale súvisí to teda s takým planetárnym pohybom. No a touto vecou možno vyvolať veľmi silné odstredivé sily a v podstate to je ten motor, ktorý ženie tie reakcie. No a druhý prípad je oscilačné mletie alebo mixer mill, shaker mill, stretnete sa s rôznymi termíny v literatúre a tam v podstate ide len o ako keby takéto oscilácie, môžu byť vertikálne, môžu byť horizontálne a teda tá energia, ktorá sa tam vytvára, je väčšinou nižšia ako u toho planetárneho mletia, ale napríklad pre organické reakcie veľmi často postačuje aj taká. A tu máme potom príklady, ako vyzerajú dané zariadenia. No a čo sa týka nejakých efektov, ktoré počas mletia možno pozorovať, tak samozrejme dochádza ku kontaktu medzi mlecími guličkami a materiálom. Toto je stena mlecej komórky, hej, čiže môže sa nám to tam pritlačiť. Môže sa aj v podstate častice toho mletého materiálu sa môžu zrážať, ale čo je zase nevýhoda, môžu sa zrážať aj mlecie guličky navzájom a vtedy dochádza ku kontaminácii. Čiže to je v podstate taká vec, ktorá je, by som povedal, také hlavné negatívum mechanochemie. Ale v súčasnosti už začínajú sa vyvíjať alternatívy, kde sa guličky vôbec nepoužívajú. Takže o tom tiež ešte trošku neskôr. Takto vyzerá naše vybavenie aktuálne, no v podstate týchto 5, toto je ešte zatiaľ v štádiu jednania, respektíve už by to malo prísť za nejaké 2 mesiace. Čiže máme väčšinou planetárne mlyny, hej, to sú tieto 3, a potom máme jeden aj ten oscilačný, alebo teda mixer mill. No a máme aj takéto zariadenia, to sú skôr už teda pre mechanickú aktiváciu a prípravu nanosuspenzií, čiže keď pracujeme v podstate v roztokoch, alebo keď nám ide o to, že nepotrebujeme až tak veľa energie dodať tomu systému, ale potrebujeme skôr zjemniť tie častice, tak vtedy je toto ideálne riešenie. Čo sa týka aplikácií mechanochemie vo všeobecnej rovine, tak sú naozaj veľmi početné, v podstate takmer všetko bolo skúšané, by som povedal. A v rámci tejto prednášky sa dotknem niektorých oblastí bližšie. Toto je zaujímavý obrázok týkajúci sa počtu publikácií na tému mechanochemia. Som vychádzal z databázy Scopus. No a vidíme, že v podstate tu bol veľký boom, hej, okolo toho roku, ja neviem, 2010, vtedy to išlo výrazne hore, v podstate exponenciálnym spôsobom, ale už teraz v týchto rokoch, ako keby sa to začína sa blížime asi do nejakého plato, uvidíme teda, ešte máme tam málo bodov, ale teda prvýkrát bol menší počet článkov 2024 ako 2023 a toto osobne pripisujem tomu, že západný svet prišiel na to, že možno využiť mechanochemiu ako syntetickú vec pre organické reakcie a zo pár príkladov uvidíte aj ďalej. Toto je v podstate len taká štatistika, že je to širokospektrálna tá naša mechanochemia. No a tu sú vlastne, to ma celkom potešilo, som si dal do Scopusu, hej, ten mechanochemistry a som tu v podstate po otcovi na 3. mieste, hej, v počte článkov, akože v Scopuse, ale samozrejme to
nie je o kvantite. Menil by som 10 svojich článkov za nejaký angewandte chemie alebo také niečo. No a toto je zaujímavá vec, čo sa týka reviews, tak v podstate aj tu na vidieť ten pokles. Hej, doteraz stále to rapidne stúpalo a tu na už v podstate vidíme mierny pokles. No a toto som dokončil teraz, ako som prichádzal do Bratislavy, si hovorím, by bolo dobre povedať aj pozíciu Slovenska, čiže to je vlastne mechanochemistry a vidíme, že Slovensko je teda tu na nejakom asi 10. 11. mieste a 160 publikácií sa tam vyskytuje zatiaľ. Mechanochemia v súčasnosti už má aj časopis, založený v roku 2023, RSC, čiže Royal Society of Chemistry, založilo ten časopis, no a títo dvaja páni tam pôsobia ako šéf-editori. No a keď sme teda na chemickej pôde, tak by bolo dosť vhodné povedať niečo aj o zelenej chémii, pretože mechanochemia a zelená chémia spolu dosť súvisia. Čiže existuje 12 princípov zelenej chémie a mechanochemia veľmi dobre prispieva ku viacerým z nich. Existuje pekný prehľadný článok, kde sa tomu dotyčné osoby vyjadrovali. No a často sme dostávali otázku, že tvrdíte, že mechanochemia je zelená, ale ako to číselne vyjadriť? Ja väčšinou sme na to nemali odpoveď a v súčasnosti už teda existujú tie indikátory tej zelenosti chémie, čiže zelené metriky, tu sú vypísané tie také najčastejšie využívané, no a v tomto prehľadnom článku sú ukázané príklady v podstate, kde boli použité nejaké porovnávačky. Čiže len jeden taký príklad, nejaká organická reakcia, kde v podstate sa bavíme o E-faktore, čo znamená, že čím nižšia hodnota, tým zelenší proces. Hej, a vidíme tu na ten rozdiel, je naozaj ako dramatický, hej, že v solution base to bolo 17 a mechanochemical road menej ako 1. Čiže a takých príkladov je viacero v tom prehľadnom článku. Čiže naozaj, ak je možnosť niečo takéto vypočítať, tak je to veľmi dobré aj u nás, aby sme ukázali, že naozaj je to zelenšie. No a teraz pár slov ku tým charakterizačným metodám, čo som spomínal, teda in situ versus ex situ. Tuto v podstate tie štandardné metódy určite poznáte. Niektoré z nich je možné v súčasnosti využívať už aj in situ, čiže priamo počas toho, čo sa melie, tak priamo počas toho vieme sledovať vývoj. Tuto ešte ku tomuto obrázku, toto je moja tvorba. V podstate ide o to, že my keď mechanochemicky niečo pripravíme, veľmi často sú to nanočastice, ale sú aglomerované do väčších celkov. Že keď napríklad použijeme rentgenovú analýzu alebo transmisnú elektronovú mikroskopiu, tak vidíme v podstate tie nanočastice o veľkosti pár desiatok nanometrov alebo jednotiek, ale keď urobíme skenovaciu elektronovú mikroskopiu alebo nejaké metódy, ktoré sú zamerané na ako laserová difrakcia napríklad na veľkosť častíc, tak nám tam ukazuje mikronové častice samozrejme. No a to len preto hovorím, že v literatúre často sa zamieňajú pojmy ako crystalline size, particle size a grain size, tak v podstate, aby bolo jasné, že teda v mechanochemii je potrebné rozlišovať medzi tými dvoma vecami. No, keď sa pozrieme bližšie na tie in situ techniky, tak zo začiatku, teda aj vrátane nás, máme teda nejaké zariadenia, ktoré sú schopné merať teplotu a tlak počas mletia, čiže vieme tak ako keby nepriamo sledovať, keď sa tam niečo stane v tej reakcii. A len v podstate, no už je tomu nejakých 10 rokov, keď sa podarilo vyvinúť tzv. Time resolved metódy, kedy vyslovene máme spektroskopický dôkaz, čo sa tam robí. Najčastejšie sa využíva Ramanová spektroskopia a rentgenová difrakcia. Tie výsledky potom vyzerajú nejako takto, že sú to vlastne vo forme 3D grafu, kde máme dotyčnú os X, čiže buď 2 teta u rentgenu alebo vlnočet v prípade Ramana. No a tu je čas, hej, čiže v podstate tie píky ako keby rastli smerom ku nám hore, hej, intenzita je ako keby preč z toho obrázku, no a vďaka tomu môžeme sledovať efekty, ktoré za iných okolností by nám ušli. Napríklad
tuto keď sa pozrieme, hej, tak tu vidíme jasný posun, že existuje tam nejaký medziprodukt medzi 5 a 15 minútami, hej, v rentgene, zatiaľ čo pomelieme pol hodinu a v podstate máme nejakú analýzu, ale toto nám ušlo, hej, medzi tým rovnako, tak tu v Ramanovi vidieť nejaký pík, ktorý sa potom ako stráca. No a to už potom sú všelijaké štatistické metódy, aj sa dajú využiť rôzne programátorské veci ako Octave alebo Python a v podstate dajú sa vypočítať nejaké reakčné koordináty a tak ďalej. Takže to je vlastne z literatúry. No a ja som sa rozhodol, že v rámci tejto prednášky vám ukážem aj niečo, čo som ako ja osobne nameral, alebo mal som tú česť vlastne pracovať s týmito technikami. Čiže ja som v rámci ERC Visiting Fellowship navštívil skupinu profesora Borcharta, ktorý má ERC Starting Grant, momentálne už aj Consolidator Grant v meste Bochum. No a tam majú teda možnosť merať tú in situ Ramanovú spektroskopiu a pracuje sa, tieto in situ metódy sú väčšinou dostupné iba na tie oscilačné mlyny. Na planetárne mlyny v dôsledku toho, ako sa to tam pohybuje, tak to nie je možné zatiaľ. No a takto to vyzeralo u nich v laboratóriu, z toho mi tak bolo ako, no jednak smutno, jednak smiešno, že oni si založili laboratórium v roku 2017 a keď sa pozriete, koľko tu majú mlynov, nejakých 20, a naše oddelenie existuje od roku 1970 a máme 4, no teraz 5, takže to je vlastne ten rozdiel. No a takto vyzerá mlecia komórka, ktorú sme používali, mlecie guličky, toto je vyrobené z PFA, teda polymer, a dnu sú mlecie guličky zo železa, také sme používali, ale mali dostupné aj iné materiály. No a čo sa týka toho in situ setupu, tak to vyzeralo takto, tu je mlyn oscilačný, hej, vidíme tu na tie držiaky, a toto je Ramanovský spektrometer a je to prepojené cez optiku v podstate ku mlynu, ktorý je tu. Tam je kamera zo spodu a v podstate na mleciu komórku svieti nám ten signál, keď to zapneme. No a čo sa týka výsledku, tak toto sú nejaké surové dáta. Ja som sledoval nejaké reakcie teda tých vzniku chalkogenidov, to znamená napríklad selén reagoval s nejakým prvkom kovovým. No a toto je vlastne pík selénu a vidíme, že v tomto momente došlo ku situácii takej explozívnej reakcii, o tom ešte budem trošku neskôr hovoriť. A v podstate ten signál selénu nám zmizol. Najprv sa trošku posunul vedľa a potom úplne zmizol. Čiže to je ako keby spektroskopický dôkaz, že tá reakcia sa podarila. Čiže takých dát mám veľmi veľa z tej trojmesačnej stáže, no a čakajú na spracovanie. Druhá vec, čo som absolvoval minulý rok v apríli, bolo opäť v Nemecku, tentokrát v Berlíne, v laboratóriu profesorky Emmerling, vtedy tam bola so mnou aj moja doktorantka Imelda. No a tam sme zase mali možnosť pracovať s rentgenom in situ, ale v tomto prípade je potrebné celý prístroj preniesť do synchrotronu. Tam vlastne ten BAM, alebo teda ten inštitút, kde sme boli, je veľmi blízko toho synchrotronu, naozaj za 10 minút tam človek je pešo, čiže to bola veľká výhoda. A ten mlyn, ktorý sme používali, bol veľmi maličký, on je možno takýto veľký, že nebol žiadny problém ho preniesť. Samozrejme potom v tej bunke už toho synchrotronu treba všetko nainštalovať a tak ďalej, čiže to sme mali naozaj veľké šťastie, že počas toho týždňa, keď sme tam boli, tak v podstate sme jednu noc tam strávili tým meraním, nejakých 7-8 hodín. No a princíp toho mletia vlastne takto vyzerá tá komórka, ktorá sa používa a ona je veľmi malá, iba 3 ml má, čiže niečo ako Eppendorfka, ako keby. No a v podstate tam sú nejaké, toto je z priehľadného materiálu, hej, a toto môže byť tiež napríklad zo železa, ale existujú aj iné tie vrchnačiky. No a tuto vlastne majú tam, toto sme na tom inštitúte, tam majú Ramana, čiže niečo, ako som ukazoval, tu na trošku vidieť ten mlyn z boku a vidíte, aká malička je tam mlecia komórka, čo sme používali. No a tu už sme potom na tom synchrotrone. Hej, tu vidieť proste to šialené, koľko tam toho je. A tu je Imelda, ktorá navažuje a v podstate tu potom v týchto bunkách prebieha to meranie, tam sú rôzne tie odbočky z toho synchrotronu, no a ten BAM, ten ústav, kde sme boli, tak oni majú vyhradenú jednu tú bunku, ktorú môžu využívať, ja neviem, 2-3 krát do roka v priebehu týždňa.
No a tu som už dnu potom v tom a tu na vlastne vidieť tiež opäť šialené množstvo kablov, ale najdôležitejšie je tento, tu je vlastne tá Ramanová sonda. No a potom v podstate z toho synchrotrónu vyletujú tie rentgenové ako častice a v podstate tu do tej komórky potom ide ten signál a je to akože takzvané tandemovo monitorované, čiže máte aj Raman, aj rentgen súčasne. Takže my sme to využívali na sledovanie mechanickej aktivácie nejakých minerálov z Turecka, lebo sme mali s nimi projekt, a využili sme to aj na nejakú prípravu chalkogenidov. Takže toto bola taká vsúvka z toho in situ meraní, že aby ste mali prehľad, ako to prebieha. No a teraz poďme teda do nášho laboratória, respektíve tomu, čomu sa prioritne venujem. Čiže ako Tibor spomínal, v roku 2021 som publikoval monografiu s názvom teda Environmentálna mechanochémia a recyklácia rôznych druhov odpadov na rôzne materiály. No a je tam celkovo zhrnutých viac ako 1000 štúdií, ktoré sú rozdelené podľa typu odpadu, čiže také 3 základné skupiny toho odpadu existujú. Je to spotrebiteľský odpad, technogénny a nejaký agroodpad. No a potom sú tam tie kapitoly jednotlivé sú na tie proste druhy odpadov. No a v podstate veľmi takým študovaným odpadom je biomasa. Hej, to v podstate do súčasnosti stále pretrváva. No a potom tá monografia má aj taký druhý rozmer, že ponúka prehľad ako keby aplikácií tých materiálov, ktoré sa pripravili alebo recyklovali. Teda, hej, čiže keď niekoho by zaujímalo, že nezaujíma ho odpad, ale zaujíma ho aplikácia, hej, že napríklad elektrochemia, tak si môže nájsť na danej strane, hej, že nejakú štúdiu, ktorá sa toho dotýka. No a teraz zo pár príkladov, že aké štúdie v tej monografii sú zhrnuté, čiže napríklad taký vrak z automobilu predstavuje problém, hej, pre environment, lebo je tam jednak ťažké kovy sú tam a jednak sú tam aj nejaké zlúčeniny organické s obsahom halogénov, čiže v podstate chlór, fluor a tak ďalej. No a v tejto práci bolo mechanochemicky dosiahnuté to, že v podstate vďaka mletiu časti toho vraku spolu s oxidom vápenatým došlo ku obaleniu tých častíc, ako keby, hej, toho vraku, a už nedochádzalo ku uvoľňovaniu tých ťažkých kovov v dôsledku nejakej mechanickej ochrany a zároveň tie zlúčeniny na báze vápnika sú schopné dehalogenovať tie organické látky. Čiže také dvojité využitie v tomto prípade. No čo sa týka technogénneho odpadu, tak najviac študovaným je popolček, ktorý vzniká pri spracovaní uhlia. No a v tejto štúdii to je skôr taká, ako by som povedal, fyzikálno-chemická štúdia zameraná na rôzne parametre, ktoré počas mletia sa menia a akým spôsobom môžu ovplyvniť teda tie vlastnosti toho popolčeka. Ale on sa po tejto mechanochemickej úprave často využíva aj do kompozitných materiálov ako náhrada niečoho drahšieho. Čo sa týka tej biomasy, to som si vybral ako príklad teda toho pôdohospodárskeho odpadu alebo agroodpadu, čiže veľmi veľa štúdií je zameraných napríklad na rýžové lúpky alebo cukrovej trstiny, čo je ten odpad. No a sú rôzne, väčšina pojednáva o tej enzymatickej hydrolíze, že v podstate sa vedia dostať až ku jednoduchým cukrom. V niektorých prípadoch až potom sa dá bioalkohol produkovať týmto štýlom. No a toto je taký dobrý príklad, že aj v podstate šupka z pomaranča sa dá využiť vlastne v rámci mechanochemie ako capping agent, ako na pokrývanie nejakých nanočastíc, v tomto prípade teda oxid titaničitý s obsahom ruténia. No a v podstate potom to autori študovali na katalýzu nejakých organických reakcií a študovali selektivitu, výťažnosť a tak. Čiže pomocou mechanochemie sa podarilo ako keby zvýšiť množstvo tej látky, ktorá sa potom využívala ako na to pokrývanie. Táto štúdia je tiež zaujímavá, lebo tu vidíte až 3 druhy odpadov sa dajú spoločne spracovať a v podstate získať z toho nejaký palivový článok.
Čiže samozrejme, tuto je ako solvent, čiže tam niekedy sa v mechanochemii používajú aj rozpušťadlá, ale väčšinou je to veľmi malé množstvo, aby sa napomohlo tej organickej reakcii, väčšinou o organike sa bavíme. No ale ako tá myšlienka sa mi veľmi páči fakt, že zhodnotiť viacero vecí spolu. No a už sa blížime ku tej vaječnej škrupinke, čomu som sa venoval. Toto je prehľadný článok, ktorý v roku 2018 som napísal, kde som vlastne zhrnul, že na čo všetko tú škrupinku možno využiť, alebo teda ten vaječný odpad. No a teraz vám ukážem zo pár príkladov od nás z laboratória. Čiže študovali sme sorpciu, čiže na modelových roztokoch či už kadmia alebo striebra, efekt mletia na tú vaječnú škrupinku. A v podstate, keď si porovnáme tú čiernu krivku s touto vrchnou napríklad, tak vidíme, že tá sorpčná kapacita veľmi významne narastla v dôsledku mletia. A rovnaký efekt bol aj u striebra, ale nie až taký výrazný, čiže je tam určitá selektivita. A zistili sme, že dochádza aj ku chemickej výmene, čiže vápnik odchádzal z tej škrupinky a namiesto neho sa tam zabudovalo kadmium. Čiže vyslovene sme potom na rentgenovej analýze videli uhličitan kademnatý. V tomto prípade. Ďalší zaujímavý príklad bolo využitie membrány vaječnej škrupinky, čiže to, keď máte škrupinku, tak tá papierová blanka, ktorá je tam zo spodu, ona je zaujímavá v tom, že obsahuje až 3% síry, čo je na takú biomasu v celku veľa. A cieľom bolo urobiť reakciu s prekurzorom olova, v tomto prípade octan olovnatý, a v podstate tá síra zreagovala s tým olovom, čiže vznikol sulfid olovnatý, čo je polovodičový materiál, ktorý sa využíva napríklad v solárnych článkoch. Problémom zatiaľ ostáva, že je to ako bionanokompozit, čiže máme tam aj ten zvyšok z tej membrány, lebo my sme si to museli napočítať, tú stechiometriu vlastne len na tie 3%, hej, tej síry sme mohli to množstvo toho olova tam napočítať. Treťou aplikáciou súvisiacou s vaječnou škrupinkou bolo mletie dvoch odpadov, čiže vaječnej škrupinky s okenným parapetom. Tiež cieľom bolo to, čo som už spomínal trošku skôr, že by ten vápnik z tej škrupinky vychytal chlór, v tomto prípade z PVC, čiže vieme, že PVC odpady predstavujú environmentálny problém práve v dôsledku prítomnosti chlóru. No a tu vidíme princíp, čiže vznikne nám chlorid vapenaty, ktorý je oveľa menej nebezpečný, no a zároveň sme to realizovali aj vo väčšom meritku v spolupráci s Technickou univerzitou Clausthal v Nemecku, čiže nie sú to tony, ale predsa hej, to množstvo, keď 5 gramov v laboratóriu štandardne pracujeme s takým množstvom a 100, tak je to trošku väčšie množstvo, takže podarilo sa to teda dokázať aj vo väčšom meritku, čiže spracovaním dvoch odpadov sme získali niečo užitočné. No táto práca je v podstate vyšla len minulý rok. Ešte v roku 2015 sme zistili, že ak je vo vaječnej škrupinke tá membrána prítomná, že ju neodstránime, tak dochádza oveľa ľahšie ku fázovej transformácii z kalcitu na aragonit. Oba uhličitany vapenaté, ale samozrejme v inej kryštálovej štruktúre. No a vtedy sme to nejako neriešili v tejto práci, tu sme mali zameranie na tú nanofázu, hej, že aká je veľkosť častíc a tak ďalej, fyzikálno-chemické vlastnosti. Ale minulý rok, 2023, bol u mňa na SAIA pobyte doktor Kenes z Kazachstanu a s ním sme študovali, že aká dôležitá je tá vaječná membrána, a naozaj sme zistili, že keď sme ju odstranili, tak u tej transformácii vôbec nedochádzalo v nejakom časovom horizonte, ktorý sme sledovali. Zatiaľ čo, ak sme ju tam nechali, tak k tomu došlo. Tak potom sme študovali ešte aj takú vec, že sme tam umelo dali nejakú organickú látku, že sme dali tú membránu preč a dali sme tam napríklad L-cysteín a skúšali mlieť a opäť transformácia bežala. Ale tam bola síra opäť, hej, zaujímalo nás, že či vlastne tá síra tam nehrá nejakú rolu. Potom sme skúšali nejaké iné organické látky, bolo to také rôzne, ale vo všeobecnosti, ak obsahovali síru, tak vtedy to fungovalo. Čiže je to ešte ako v takom štádiu, že v podstate žiadalo by si to pokračovanie, tento výskum, ale zistili sme, že tá organická fáza je veľmi dôležitá
na tú premenu a vlastne premeniť kalcit na aragonit je dobré napríklad z hľadiska tých sorpčných vlastností, ktoré som ukazoval na začiatku, lebo aragonit lepšie sorboval kadmium napríklad ako kalcit, ako tá pôvodná škrupinka. No a aby som nerozprával len o vaječnej škrupinke, tak mám tu aj iný odpadový materiál, čiže toto je medená troska. To opäť v spolupráci s kolegami z Kazachstanu. Oni tam majú takéto, sú veľmi bohatí na nejaké raw materials. No a v podstate toto je ako produkt, ale on obsahuje po získavaní medi, ale obsahuje stále ešte nejakú zvyškovú meď, ktorú je potrebné získať. No a my sme takým dvojfázovým procesom, prvé zahrňalo mletie, druhá časť zahrňala nejaké lúhovanie, tak sa nám podarilo selektívne získať až 96% medí. To znamená selektívne, čiže tam sú aj iné prvky, čiže zinok nešiel do roztoku, meď išla, tam sa to dalo dosť dobre kontrolovať pomocou toho dvojchromanu draselného. Ale tá mechanická aktivácia bola veľmi dôležitá, lebo keď sme to neurobili, tak tie percentá boli pod 10. Takže na to, aby sme zistili tie podmienky, sme použili aj trošku aj štatistiku, takzvanú Taguchiho metódu sme využili. No a čo sa týka budúcnosti v tejto oblasti, tak v podstate tú vaječnú membránu by som chcel využiť aj na prípravu iných sulfidov, nie teda len ten sulfid olovnatý, ale tam sú všelijaké ešte výzvy pred nami. To olovo s tou sírou si veľmi rozumie, ale s inými kovmi zatiaľ až tak nie. No a druhá vec je, že odstrániť tú zvyškovú organiku, ktorá tam ostáva. Čo sa týka chloridu strieborného, tak o tom ešte trošku neskôr. No a momentálne máme bežiaci projekt APVV, ktorý je zameraný na prípravu biokeramiky, čiže napríklad hydroxyapatit, veľmi známa vec, hlavná zložka zubov a kosti. No a je možné ho pripraviť aj pomocou mletia, ak využijeme opäť napríklad vaječnú škrupinku ako obnoviteľný zdroj vápnika, tak je možné sa k tomu hydroxyapatitu dostať. No a spolupracujeme s kolegami z Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie, ktorí to testujú potom z hľadiska nejakej embryotoxicity na embriách týchto kuracích. Do určitých dní vlastne môžu byť použité. Ešte to nie je považované. Vlastne potrebujete tam potom nejaké etické povolenia ešte zatiaľ. Takže. Dobre, tak poďme ďalej. O tých strieborných nanočasticiach teraz pár slov. Čiže mal som doktorantku do roku 2022, kde sme sa venovali príprave strieborných nanočastíc s antibakteriálnou aktivitou za využitia mletia a rôznych rastlín. Celému tomuto výskumu som sa začal venovať aj v dôsledku interakcie s mojou manželkou, lebo ona sa venovala vlastne tej zelenej syntéze strieborných nanočastíc, čiže nie mletím, ale štandardným spôsobom. No a moja idea bola veľmi jednoduchá, zobrať nejaký prášok rastliny a zobrať dusičnan strieborný, pomlieť to a že či teda dojde ku redukcii striebra z jonovej formy do kovovej. No a výsledok bol veľmi dobrý. V podstate pracovali sme napríklad v tomto prípade s oregánom, čiže bežná rastlinka, ale aj vaječná membrána bola schopná robiť túto premenu. V podstate musia byť dostupné nejaké skupiny, ktoré sú schopné tej redukcie, čiže napríklad fenoly, flavonoidy a takéto látky sú väčšinou zodpovedné za tú zmenu. Čiže toto bola prvá práca z roku 2017, kde som definoval taký názov, že biomechanochemická syntéza, že ako kombinácia niečoho bio a mechanochemie. No a potom sa to ďalej rozvíjalo. S doktorantkou sme pracovali aj s ďalšími rastlinami ako tymián, duška materina, baza čierna, čiže také rastlinky, ktoré sú bežne dostupné u nás. No a tú antibakteriálnu aktivitu sme vždy testovali pomocou agarovej metódy, opäť v spolupráci s Univerzitou veterinárskeho lekárstva a farmácie. No a čo sa týka úspešnosti našej reakcie, tak využívame rentgenovú analýzu, tam sa to celkom pekne dá sledovať. Vidíme vlastne tie píky striebra sú tu a tak ďalej v tejto časti, ale v podstate sme sa hrali aj s pomerom medzi rastlinou a tým dusičnanom. No a zistili sme, že ak použijeme veľký nadbytok rastliny, tak
tu keď sa pozrieme, nám vznikajú difrakčné píky zodpovedajúce chloridu striebornému, zatiaľ čo striebro ako také nám prakticky nevzniká, alebo ho vzniká veľmi malo, čiže je tam ako preferenčná reakcia, že najprv vzniká ten chlorid strieborný a až tak vzniká to striebro, čiže ak by sme to chceli nejakým spôsobom kontrolovať, tak je potrebné použiť veľký nadbytok rastliny. A práve tomu v poslednej dobe som sa tomu venoval tiež. Tu je dôkaz, že teda naozaj tie nanočastice tam máme a v podstate ten pomer medzi rastlinou a tým AGNO3 má vplyv aj na to, ako tie nanočastice vyzerajú. Väčšinou sme pozorovali bimodálnu morfológiu, čiže aj väčšie, aj menšie častice. Čo sa týka transmisnej elektronovej mikroskopie, tak už dlhodobo spolupracujeme s doktorkou Daneu z Ljubljany. No, tu je antibakteriálna aktivita, výsledky, čiže profesorka Tkačíková nám s tým pomáha a tam ten princíp je veľmi jednoduchý. Keď naša látka má antibakteriálnu aktivitu, tak pozorujeme transparentnú zónu okolo tej dierky, kde sme tú vzorku naniesli. No a vidíme, že v niektorých prípadoch sme ju pozorovali, v niektorých nie, ale vo všeobecnosti bolo možné tie naše bionanokompozity, ak ich tak nazveme, tak vykazovali antibakteriálnu aktivitu. Potom prišiel zaujímavý výskum v spolupráci s docentom Gogom, ktorý je lichenolog, čiže sa venuje lišajníkom. A keď videl teda, že nám to funguje s klasickými rastlinkami, takže poďme vyskúšať aj lišajníky. U lišajníkov je také špecifikum, že tie látky, ktoré sú zodpovedné za tú redukciu, nie sú rozpustné vo vode. U rastlín väčšinou sú. Čiže tam potom nejaká taká otázka environmentálnej priateľnosti nastáva, hej, že keď by sme museli robiť rozpúšťadla vo tie procesy rozpustenia vo všelijakých iných organických rozpúšťadlách, tak by to bol ako z tej stránky problém, ale mechanochemicky to fungovalo. Čiže v podstate tie lišajníky, keď sme pomleli z AGNO3, tak sme získali opäť tie nanočastice a v tomto prípade tá antibakteriálna aktivita bola naozaj veľká, lebo ku tomu striebru sa ešte pridali aj lišajníky. Tam sú tiež všelijaké látky, ktoré sú schopné tej redukcie. No a ešte bolo zaujímavé, že to boli lišajníky z rôznych miest a dokonca jeden z nich bol aj z Antarktídy prinesený a tá reaktivita bola veľmi rôzna. Že keď ten materiál bol napríklad z Antarktídy alebo z miesta, kde ten lišajník bol vystavovaný nejakému stresu, ako napríklad UV svetlu, ako na Antarktíde, tak v podstate tá reaktivita bola veľmi slabá, lebo on ako keby všetku svoju snahu venoval tej svojej ochrane a neprodukoval tie látky, ktoré sú potrebné pre tú redukciu. Zatiaľ, čo lišajníky zo Slovenska, ako napríklad Xanthoria elegans, išlo to veľmi dobre, tá reakcia. No a potom ešte z hľadiska biologických vlastností sme študovali aj ďalšie dva. Pracovali sme aj s levanduľou, tu sme chceli ukázať, že vlastne tá naša mechanochemická cesta je dobrou alternatívou voči klasickej, teda tej zelenej syntéze. Z časti sa to podarilo, ale z časti vlastne je to ako keby tá mechanochemická syntéza trošku v nevýhode v tom, že v podstate my používame celú rastlinu a v prípade tej zelenej syntézy si urobia extrakt a tak to používajú. Čiže v podstate my tam máme ten balast, ako keby, ktorý znižuje tú aktivitu celkovú. No a ešte k tomuto by som povedal, že v podstate už som spomínal tú Taguchiho metódu, veľakrát sa hráme s tými experimentálnymi podmienkami, že v podstate ak by sme chceli robiť nejakú takú, povedzme to, že maticu, kde máme napríklad rôzne mlecie časy, 3 rôzne rýchlosti mletia, 3 rôzne navážky. Tak keby sme to chceli všetko skombinovať navzájom, tak máme 81 experimentov, ale ak využijeme tzv. Taguchiho metódu, tak v podstate stačí nám 9 pokusov, aby sme získali za pomoci softvéru informáciu o tom, že ktoré experimentálne podmienky sú pre nás optimálne. Takže a to sme práve v tejto štúdii urobili, to je vietnamský časopis, ale Current. Minulý rok som tam bol na konferencii, som tam mal vyzvanú prednášku. No a vlastne v rámci toho sa to publikovalo. A táto tabuľka, samozrejme nebudem zachádzať do detailov, ale bolo možné určitým spôsobom zistiť, že aké
experimentálne podmienky sú vhodné na to, aby sme dosiahli čím vyššiu antibakteriálnu aktivitu voči baktériám Staphylococcus aureus a Escherichia coli na základe tých výpočtov. No takže toto v podstate sa blížim k záveru tejto časti. Tu je také porovnanie všeobecné tej našej biomechanochemickej syntézy a zelenej. Čiže my pracujeme s práškami, je to jednostupňový proces. Hej, v druhom prípade je to dvojstupňový, lebo ako som spomínal, najprv extrakt, potom ešte syntéza. Sú tam väčšinou nestabilné tie častice, lebo začínajú aglomerovať. No a tú výhodu v prípade lišajníkov som tiež spomínal. No a posledná časť, o ktorej chcem hovoriť, sú kovové chalkogenidy, čiže to sú zlúčeniny napríklad sulfidy, síry, selenu a telurus kovmi. No a mechanochemia je veľmi vhodná metóda, pretože stačí skombinovať iba naozaj tie prvky, ktoré tvoria tú zlúčeninu. A tomuto sa venoval Martin Stahorský, môj doktorand, a momentálne, ako som spomínal, Imelda tiež pracuje v tejto oblasti. Čiže tu je to, čo som hovoril, že naozaj tam len strčíme tie prvky, ktoré potrebujeme a v podstate, samozrejme, nie vždy to ide tak ideálne, ale vo väčšine prípadov, hlavne ak sú to nejaké binárne zlúčeniny alebo ternárne, tak sa to dá takto jednoducho urobiť. Tie tradičné spôsoby prípravy takýchto zlúčenín zahrňajú väčšinou vysoké teploty, všelijaké organokovové prekurzory, viacstupňové procesy, takže v tomto prípade je to naozaj environmentálne zaujímavé. No, čo sa týka aplikácií, tak tieto chalkogenidy, ako som spomínal, tu mám to ukázané na príklade kovových sulfidov alebo aj priamo sulfidu medi, sú naozaj využiteľné vo všelijakých aplikáciách na konverziu energie, ale aj v biomedicíne. A vyskytujú sa aj v prírode ako minerály, možno ste počuli niektoré z nich. U nás v laboratóriu teda najmä sa venujeme zlúčeninám medi, ale sú aj ďalšie. Keď sa vrátim do roku 2016, tak sa nám podarila taká zaujímavá vec, že sme v podstate za 10 sekúnd dokázali pripraviť synteticky tieto zlúčeniny len mletím prášku medi a síry. Vtedy sme to volali, že explózia alebo explozívna syntéza. Trošku neskôr ešte vysvetlím iný pojem, ktorý vlastne lepšie popisuje to, čo sa deje. No a čo bolo zaražajúce, bolo, že tá meď, nebolo jedno, akú meď sme použili. Hej, že použili sme jeden druh medí, nedošlo k tomu procesu, použili sme iný druh medí, došlo. Odpoveď sa z časti skrýva v morfológii, čiže keď sa pozrieme na tieto rentgenové záznamy, tak v podstate tu, kde sú tie čierne čiarky, tak tu by mali byť tie signály pre kurzory, čiže vidíme, že už tam nie sú. Napriek tomu, že iba 10 sekúnd sa mlelo. Čiže to bola takáto meď, hej, s takouto ihličkovitou morfológiou. V druhom prípade sa mlelo 5 minút a stále máme tu ešte veľmi významné píky pre tie prekurzory. Čiže odpoveď je taká, že vlastne tá morfológia naozaj veľmi ovplyvňuje to, že akým smerom sa tá reakcia bude uberať a rovnako aj veľkosť častíc. Tieto sú o dosť jemnejšie, tie častice. Čiže to bol taký prvý objav, ktorý bol ako veľmi zaujímavý, lebo tento explozívny druh reakcie nebol nikdy pozorovaný u sulfidov medi. Používali sme aj takéto zariadenie, ktoré je komerčne dostupné a meriať zmeny teploty a tlaku počas mletia. No a v podstate, keď si to približíme, tak na tlakovej krivke sme presne po tých 10 sekundách zachytili takýto narast, čiže naozaj tam došlo ku tej ako explózii, hej, výrazný narast tlaku a teploty. No a potom sme to mlete zastavili a výsledok ste videli už teda na tých rentgenových záznamoch. Čiže to ešte potom ku tým reakciám trošku poviem neskôr. V oblasti tých sulfidov medi tam tá spolupráca je naozaj širokospektrálna. Tu je kolega z Kazachstanu, ktorý tiež bol v podstate môj doktorand. Tam doktorandské štúdium funguje tak, že majú lokálneho supervizora aj zahraničného musia mať. Čiže sme spolu publikovali takú dobrú prácu, kde sa nám podarilo pripraviť nanočastice toho sulfidu mednatého o definovanej morfológii, čo je v prípade mechanochemie dosť vzácne, lebo keď si predstavíte tie všetky sily, čo v tých mlynoch tam mlátia do toho prašku, tak bolo to vcelku unikátne, tak asi práve preto vlastne ten časopis sa nám podaril. No a čo bolo zaujímavé, bola aj antibakteriálna aktivita, kde tieto častice vlastne s tými
tie nanorúrky, povedzme to tak, mali aktivitu voči obom druhom baktérií, zatiaľ čo tie také nedefinované častice, ako štandardne získame z nášho prístupu mechanochemického, mali aktivitu len voči Escherichii coli. No, s ďalším kolegom z Kazachstanu, z Poľska sme pripravili nanočastice, opäť sulfidu mednatého, ale tentokrát taká nestechiometrická zlúčenina CU1,8S. To sa volá digenit, to je tiež minerál, ktorý sa nachádza v prírode. No a dokázali sme jednak opäť antibakteriálnu aktivitu, ale aj fotokatalytickú aktivitu, čiže schopnosť vlastne rozkladať nejaké organické farbivo. Toto je práca Martina, teda toho môjho doktoranda, ktorý pripravil nanosuspenziu, čiže tento prvý krok sme si už vysvetlili a tu nám máme v podstate ten druhý, tu máme mokré mletie, čiže tu v tomto prípade sa zoberú 3 gramy vzorky a dajú sa do nejakého zriedeného roztoku organickej látky a v podstate pokryjú ako keby povrch tých častíc, tých nanočastíc a v podstate nedochádza už potom k aglomerácii a tá nanosuspenzia potom vyzerá nejako takto a cieľom bolo to využiť v biomedicíne. To budem mať ešte na ďalšom slajde, tu som len chcel ukázať, že opäť tam boli prítomné aj nejaké častice o takejto špecifickej morfológii ako nanorods. Čiže vyzeralo to, že ten postup naozaj, ak ho dobre upravíme, tak je možné opäť nejakým spôsobom kontrolovať tie častice, ako vyzerajú. No a vlastne to, na čo sme to chceli využiť, je tzv. Fototermálna ablácia. Čiže tie častice, oni sa v prípade, že na to žiarite infračerveným svetlom, sa začnú ohrievať, ako keby viacej ako to zvyšné tkanivo a v podstate, ak sú na mieste, kde je nádor, tak ho zlikvidujú teplom. No a v spolupráci s Lekárskou fakultou UPŠ v Košiciach sme robili tieto experimenty, ktoré boli robené teda na ľudskej bunkovej linii rakovina hrubého čreva a zistili, že v podstate stačí aj relatívne nízka koncentrácia a už ak to ožarujeme napríklad 20 minút, hej, tak v podstate nejakých 25% tých rakovinových buniek vieme zlikvidovať týmto spôsobom. Ešte jedna poznámka ku antibakteriálnej aktivite. Samozrejme nepracujeme len so sulfidami medí ako binárnymi, ale aj so zlúčeninami, ktoré obsahujú ďalší kov. Mali sme možnosť pracovať v Klausthalle, to je tuto zhruba v strede Nemecka, ale zaujímavá bola tá, že v tom meste sa narodil veľmi známy mikrobiológ Robert Koch. Tak sme vlastne tie naše vzorky, s ktorými sme pracovali, sme aj nazvali vlastne takto, akože na jeho počesť. No a tu vidíte, v podstate všade je meď, všade je síra, ale ešte sú tam nejaké v podstate zmeny medzi tými inými prvkami. Všetky tieto prvky možno nájsť aj v prírode ako minerály, ale zaujímavý výsledok je tu, že v podstate stačí malá zmena a tá antibakteriálna aktivita sa úplne zmení. Hej, že mali sme zlúčeniny, ktoré boli aktívne iba proti Escherichii coli, mali sme zlúčeniny, ktoré boli efektívne iba proti Staphylococcus aureus. Moja doktorantka Imelda sa venuje opäť teda sulfidom, ale už niklu tentokrát. No určite ste počuli o elektrolytickom štiepení vody, že v podstate z vody možno vyrobiť vodík a tieto materiály sú veľmi vhodné na to. Doktorka Strečková z Ústavu materiálového výskumu SAV je ako konzultantka a v podstate ona je expertka práve na túto oblasť. No a veľmi rýchlou syntézou možno pripraviť tieto sulfidy niklu opäť tou takou, povedzme, že výbušnou reakciou, o čom vám ešte porozprávam. No a tuto v podstate je taká elektrochemická charakteristika, hej, čím nižšie ten potenciál, tak tým vlastne lepšia tá látka. Čiže hrali sme sa tam s rôznymi pomermi medzi niklom a sírou. No a už sa blížim na záver. Toto je vlastne princíp tej reakcie, ktorú doteraz sme volali explozívna, ale existuje teda v literatúre správny názov mechanicky šíriaca sa reakcia. Po slovensky si nie som istý, ale po anglicky je to Mechanically Induced Self-Propagating Reaction, čiže skrátka MSR. No a princíp je taký, že v podstate máte nejakú zahrievaciu fázu, kedy máte iba reaktanty a potom v jednom momente sa to všetko premení na produkt v takom ako procese, ktorý je doprevádzaný výrazným narastom teploty a tlaku.
a následne už potom máte v podstate ten produkt buď čistý, alebo môžu tam byť nejaké drobné nezreagované zvyšky. Ale vo všeobecnosti je to zaujímavé, pretože ak sa vám to podarí dosiahnuť touto cestou, tak ide to rýchlejšie ako v prípade klasickej mechanochemickej graduálnej reakcie, že nemusím lieť hodinu, ale stačí mi možno 5 minút. Hej, ak viem tie podmienky nastaviť, aby to tak fungovalo. No a my sme to študovali pre rôzne chalkogenidy, čiže opäť kombinácia rôznych prvkov so sírou, selenom. To je vlastne štúdia publikovaná v tom novom časopise. A naozaj veľmi rýchlo sa nám podarilo tie produkty pripraviť. Tu nebudem zachádzať do detailov, len tu máte tie časy, hej, napríklad zinok plus selen 1 minúta, kadmium plus selen 3,5 a tak ďalej. Čo je zaujímavé, že už v roku 1982 sa robila ako nejaká podobná štúdia, čiže je to veľmi staré, ale potom to nikto nejak nerozvíjal, túto super rýchlu metódu prípravy. Vtedy to nebolo super rýchle, pretože v podstate tie mlyny, ktoré boli v tom čase dostupné, tak nedokázali vyvinúť takú energiu, aby sa to dokázalo zrýchliť do takých časov, ako máme teraz. Ale ja osobne to považujem za veľmi zaujímavé a v rámci mechanochemie sa tomu nevenuje veľká pozornosť, čiže napríklad na túto tému som podával aj ERC Consolidator Grant, tak hádam, to bude zaujímavé. No a ešte taká vec z nejakého technologického rozvoja, tak začal som spolupracovať s kolegami z Technickej univerzity v Košiciach, ktorí sú elektrotechnici a toto zariadenie, ktoré ste už videli, tak ono je komerčne dostupné, je to teda zariadenie na meranie teploty a tlaku v mlecích komórkach, avšak ak to chcete využívať, musíte si kúpiť celú mleciu komórku, ktorá je špeciálne dizajnovaná na to a zároveň to zachytávanie dát je v podstate každú 1 alebo 2 sekundy, čo je na to, čo ja potrebujem veľmi pomalé, čiže ja som v podstate teda hlavne títo chlapci vyvinuli takúto elektroniku, ktorá je prenosná. Čiže my vlastne vieme preniesť ako keby z jednej komórky do druhej a vieme zachytávať informáciu o teplote, zatiaľ teda teplota, asi každých 50 milisekúnd. Čiže máme veľmi dobré to vzorkovanie a vieme potom zachytiť naozaj ten proces. Tu je výsledok pre prípravu napríklad sulfidu medí alebo selenit cínu. Máme to publikované v časopise Journal of Visualized Experiments, nemá veľmi vysoký impact faktor, ale je to taký, je to spojené aj s videom, čiže vyslovene tam človek si vie pozrieť, ako to celé funguje, čiže to je taká ako reklama na ten náš, v podstate patentovú prihlášku sme na to podali ešte v roku 2023, takže to sa mi tak páčilo, že sme prepojili v podstate dve nesúvisiace veci. No a úplne na záver, keby tu boli nejakí milovníci organickej chémie, tak ako som spomínal, z časti som sa tomu venoval. Túto reakciu som robil v rámci svojej diplomovej práce ešte a v podstate tam som videl, že vychádzam z kryštálu na začiatku, aj kryštalickou látkou končím, tak či by nebolo možné to nejako mechanochemicky urobiť, tak sa nakoniec sa podarilo, ale v podstate ste videli sami, že to spektrum je veľmi široké a na organiku musí byť človek naozaj ako expert, čiže v súčasnosti fungujeme tak, že mám veľmi dobrú spoluprácu s UPE-škou v Košiciach, s chemikmi, ktorí keď zistia, že niečo je zaujímavé, nejaké mletie, tak ma oslovia a skúšame tie reakcie u nás. No a toto bola zaujímavá vec. Pripravili sme chalkóny, čiže látky, ktoré sú v podstate veľmi dobre známe svojou aj biologickou účinnosťou a oslovila nás spoločnosť CRB Benelux a v podstate oni majú nejaké také UV protektívne účinky, tie látky, čiže v podstate s nimi nejak sa spolupracuje a vyvíja sa v podstate nejaká taká priateľná metóda prípravy. Ešte som v tej anotácii spomínal škálovateľnosť, čiže k tomu sú už len veľmi stručne vidíte, že teda, ako som aj ja spomínal, hej, tam v podstate tá škála, ktorej sa venujeme, je v gramoch, hej, ale radovo je možné pomocou nejakých techník sa dostať potom až na tony. Hej, napríklad existuje teda metóda tej dvojzavitnicovej extrúzie. To je síce nie je úplne mletie, lebo tam máte vlastne nie guličky, ale máte tam vlastne to trenie ako keby tých skrútiek. Ale v tomto prípade v podstate je možné to dostať až do tej maximálnej
tonáže, povedzme to tak. No a čo sa týka nás, tak my sme, ako som spomínal, mali možnosť pracovať s tým mlynom v Nemecku. To len pre porovnanie, tu sú váhy. Napríklad, keby sme pracovali v celom objeme, tak len lecie guličky vážia 1 tonu. Čiže tam už človek potrebuje naozaj nejaké zariadenia na to, že by vedel to tam dostať. Ale my sme pracovali v tomto satelite, to je vlastne taká komórka, ktorá je pripojená na ten veľký objem toho mlyna, ale deje sa tam presne to isté. Ale už aj na ten satelit nám treba ako nejakú pomoc, lebo vlastne len guličky vážia 30 kg, že tam sme mali normálne kladky a s tým sa to presúvalo v tom laboratóriu. No a tam sme mali rôzne reakcie, sme tam robili väčšinou teda tie chalkogenidy, ale aj tú reakciu medzi tým okenným parapetom a vaječnou škrupinkou sa tiež podarilo. No a v jednom prípade dokonca aj v takom väčšom množstve, iný druh mlyna, ale tiež v tom laboratóriu to naša šéfka, doktorka Achimovičová, ona strávila v tom Nemecku 7 rokov, takže ona tam naozaj dobre pozná ten prístroj. No a úplne na záver som spomínal, že v podstate kam mechanochemia smeruje ďalej, čiže v podstate sú všelijaké iné techniky podobné, ktoré nejakým spôsobom je ľahko škálovať do priemyslu, čiže takou je napríklad Resonant Acoustic Mixing, čiže tam nemáme mlecie guličky, máme tam len opäť akože výrazné oscilačné pohyby a vznikajú tam také zóny. Ešte tam máme aj nejaký zvuk k tomu, a v podstate nejaké také reakčné zóny tam vznikajú a bez toho, že by teda tam bolo potrebné dávať mlecie guličky, tak je možné niektoré reakcie urobiť, ale väčšinou také, kde vám netreba veľa energie, čiže organické reakcie napríklad. No a tu je tá dvojzavitníctvová extrúzia, čo som spomínal, čiže vlastne na jednej strane môžeme vkladať reaktanty a z druhej už potom vyberáme produkt, ako keby, že dá sa to normálne takýmto spôsobom prepojiť. No a potom sú všelijaké ďalšie vylepšenia, že napríklad na mleciu komórku sa pripevní nejaký LED pásik a nám to ožaruje tú komórku, alebo tam svieti UV svetlo, či už aj potom, že vplyv zvuku, vplyv nejakej elektrickej energie. Začínajú sa objavovať skupiny, ktoré v podstate vyvíjajú nejaké nové setupy, aby sa to dalo posunúť opäť na iný level. No, takže dostal som sa na koniec, čiže chcel by som sa poďakovať teda ľuďom, s ktorými najviac spolupracujem, alebo som spolupracoval predtým. V podstate s otcom zdieľame stále kanceláriu a často si vymieňame nejaké zaujímavé veci, čo sa týka mechanochemie. No toto sú kolegyne, ktoré stále pôsobia u nás. Moji bývalí doktorandi Imelda, veľmi tvrdo pracujúca v súčasnosti. No a samozrejme laborantky, bez ktorých by veľa tých výsledkov nebolo. No a videli ste sami, že tam bolo veľa spolupracovníkov z rôznych iných inštitúcií spomenutých, tak ja sa teším, že teda majú záujem so mnou spolupracovať a nestáva sa mi často, že by mi niekto povedal, že nemá záujem o spoluprácu, tak vďaka tomu vlastne vzniklo také veľké množstvo výsledkov, no a samozrejme nejaké podpory z projektov. No a ešte špeciálne poďakovanie teda 3 ľuďom, ktorí sedia tu, čiže ďakujem Tiborovi, Zuzke aj Lacovi, že teda sa tie chemické horizonty opäť rozbehli. No a verím, že teda to pre vás bolo zaujímavé. A budem sa tešiť na hociaké otázky a teda verím, že vás mechanochemia oslovila a zistili ste, že je to naozaj super nástroj do budúcnosti, aj čo sa týka nejakej environmentálne priateľnej metódy. Ďakujem pekne.
Tak veľmi to záleží od toho, že na jakú aplikáciu to bude využívané ďalej. Hej? Viem, že aj kolegovia niektorí sa snažili napríklad niečo si vybrali a zistili niekde v literatúre, že je to veľmi dobre, keď to je amorfné, tak mlátili do toho aj hodiny, dni proste a trošku tá intenzita napríklad na rentgene, hej, ak sa bavíme, vlastne tie piky išli dole, ale nedokázali to úplne akože vyrovnať. Ale je veľa prác, kde napríklad sa rozpráva aj o graféne, grafít a tieto veci, hej, čiže pre nejaké aplikácie v materiálových vedách, do batériek a tak ďalej je to výhodné vlastne mať tam aj nejakú amorfnú fázu. A toto, čo sa týka, čo si spomínal, myslím si, že tiež som to už ako niekde zaregistroval, že najprv vlastne sa to podarilo ako zlikvidovať tie piky a potom vyrastlo niečo iné. Hej, ale nie je to podmienka, že to musí tak byť. Väčšinou u nás, jak ten rentgen používame ako takú základnú metódu, tak vidíme ako keby zmenu, že vidíme ešte fázu tú starú a potom ako keby aj ten produkt už. Jasné. Tak samozrejme opäť záleží od systému. My aj osobne aj máme nejakú skúsenosť napríklad so sulfidum cínu. Tam vyslovene jedna japonská firma potrebovala túto zlúčeninu do brzdových obložení a videli teda práce, hlavne môj otec vtedy, ja som vtedy ešte nepôsobil, no a v podstate najprv si to prišli overiť ako keby v malom, že či to funguje, aj s tým Nemeckom spolu sme spolupracovali, no a potom následne už si ako keby tá firma kúpila ten mlyn taký veľký a vyslovene, že produkujú ten materiál ako na priemyselnej báze, že môj otec dostal e-mail z tej firmy, že tak dnes som spustil zelený gombík, hovoril ten pán. Hej. Čiže to je ku tým sulfidom. Čo sa týka tej farmácie, tak áno, to v tej oblasti ja veľmi nepôsobím, ale v podstate aj v Európe je veľmi silná skupina, aj ten Cost Project, čo sme mali, tak tam sa to tiež rozvíjalo a práve tam tie technológie ako na tú škálovateľnosť sú rozvíjané. Hlavne teda tá dvojzavitnicová extrúzia, je veľa publikácií na túto tému a ten extruder môže byť naozaj obrovský. Pokiaľ viem, a tam ako áno ste vraveli, tam vlastne nezáleží na tých nákladoch. A čo sa týka tej škrupinky, tak ako tam by trebalo pravdepodobne už konkrétne, možno keby bol nejaký záujemca aj s tou firmou, že by urobili nejakú feasibility study alebo niečo také, hej, že ja som aj, keď som písal tú monografiu, tiež v zopár štúdiách som našiel aj porovnanie, že tak toľko by stalo zrecyklovať ten odpad týmto spôsobom, toľko by stalo mechanochemicky, hej, a niekde to vyšlo v prospech mechanochemie, niekde nie. Čiže no, už ako do takých detailov nemám tie vedomosti, hej, že ale no, ako mne osobne to príde v celku zaujímavé, že v podstate dva odpady zhodnotiť, len by záležalo samozrejme na tých financiách, hej, že keby sa tam vytváral nejaký produkt, ktorý má nejakú významnú hodnotu, tak by to možno stalo za to. Ja by som sa ani možno nie tak opýtal, ale na úvod možno môjho vstupu. Máte, ďakujem veľmi pekne za naozaj peknú prednášku prehľadovú. Mne osobne naozaj otvorila oči z pohľadu toho, že vlastne čomu konkrétne sa tá mechanochémia venuje. Ja som mal nejaké základné informácie a tuto naozaj tá aplikovateľnosť je
úctyhodná, široká. Mňa najviac zaujalo, každý si tam hľadá teda nejaký svoj piesoček, čo mu rozumie, tak, alebo čomu sa venuje, alebo čomu je bližšie. Mne osobne to boli povedzme tie biokompozity alebo nanokompozity, vzhľadom na to, že ja sa venujem elektrochémii a nejakým spôsobom snažíme aj my pripravovať senzory na báze takýchto materiálov, aj biodegradovateľných, jak si tam spomínal, biochar a podobne. A že aj toto je v podstate cesta, akým spôsobom sa to dá pripraviť. My to robíme jednoducho v klasickom mortári, v mažiari, v podstate manuálne, nazvem to takým spôsobom, a potom očakávame nejaké výsledky v podobe teda prípravy niečoho, čo môže slúžiť ako senzor alebo elektroda práve pre farmaceutickú, environmentálnu alebo potravinárskú analýzu. Takže aj toto je jedna z ciest, ktorá sa dá uskutočniť, ale o tom potom by sme sa bližšie pobavili, že veľmi ma zaujalo to konkrétne, že príprava povedzme nejakého kompozitu, ktorý by v našom alebo môjom ponímaní musí to byť niečo, čo je vodivé a čo vieme použiť ako senzor aplikovateľný povedzme na istý typ merania alebo na stanovenie, detekciu a stanovenie určitých látok, či už organických alebo anorganických. Takže nemám v podstate žiadnu otázku, len som chcel toto k tomu povedať a ďakujem veľmi pekne. A ešte raz sme veľmi radi, že ťa máme v predsedníctve Slovenskej chemickej spoločnosti. Ďakujem pekne za veľmi pekné slova a budem rád za každú spoluprácu, samozrejme, keď ako bolo vidieť, tak teda ja sa zameriavam ako keby na tú prvú fázu, že v podstate niečo získať a už potom tá aplikovateľnosť väčšinou je na nejakej interakcii práve s inými pracoviskami, takže keby sa niečo rozbehlo, budem sa veľmi tešiť. A online niečo nie je tam, keď náhodou, že... Dobre. Dobre.